Drahý náš otec Ján, dnes sláviš svoj sviatok, 40 rokov života, za ktoré chceš ďakovať predovšetkým Bohu, svojim rodičom, ale aj priateľom blízkym i tým vzdialenejším. Aj my dnes chceme ďakovať. Ďakovať, otec Ján, za teba. Za dar, ktorý nám Boh poslal do našej farnosti. Dar, ktorým si ty pre nás všetkých. Priniesol si medzi nás život, radosť, optimizmus a elán. Dám vám otázku. Ako by ste jedným slovom popísali otca Jána? Asi každý by si tam doplnil to svoje. Mne sa naskytá jediné slovo. Láska. Priniesol si lásku medzi nás. Stretnutie. A ako to ty nazývaš? Setkání. A o to ide. Spomínam, ako si mi hovoril, dnes všetko ide po povrchu. Nič nie je do hĺbky. Povrchné vzťahy, povrchné manželstvá, povrchné priateľstvá. A práve ty, otec Ján, ukazuješ a prinášaš hĺbku do našich každodenných vzťahov. Ďakujeme ti za všetky sväté omše, tvoje nedeľné príhovory, ktoré sú veľkým občerstvením a posilou do našich každodenných dní. Za vytrvalosť, húževnatosť, odovzdanosť a trpezlivosť, ktorá je často potrebná. Ďakujeme ti za tvoj čas a ochotu pracovať s ministrantami, učiť ich zodpovednosti, dávať im pocítiť, že sú veľkou súčasťou našej farnosti a že sú potrební. Čo ti prajeme? Prajeme ti hlavne Božie požehnanie, aby si vytrval vo svojom povolaní. Lásku a radosť, ktorú denne rozdávaš nám, ľuďom okolo seba. Vytrvalosť a trpezlivosť, pretože nie je to vždy jednoduché. A aby si dnešný deň oslávil tak, ako si želáš, aby si na Kanadu raz pekne spomínal a mohol povedať: Páni, to byla ale jízda. Říká se, že lidé zrají jako víno. Ať už je to pravda nebo ne, ty si zase o rok starší a merlotu zatím nesaháš ani po kotníky. Přejeme ti krásne narozeniny. Ďakujem.